Vítajte na postupe, ako nastaviť PDA pre potreby Pantarei. Nastaviť PDA budete potrebovať vtedy, kedy sa vám úplne vybije baterka, alebo PDAčko bude úplne zamrznuté a nebude reagovať vôbec na vaše požiadavky. Čiže napríklad nebude reagovať na pero ani na žiadne tlačidlá. Vtedy je to PDAčko potrebné reštartovať a znovu nastaviť. Toto PDAčko funguje, tak si ho reštartujeme, ukážeme si ako. Klávesami 1, 9 a vypnutie simultánne. Tento postup je pre PDAčka model 3090, je to vzadu. Takže PDAčko nám nabieha. Aby sa toto nestávalo, v prípade hlavne vybití tej batérii, je potrebné, aby tie PDAčko bolo stále nabité. Takže teraz to nabieha. Prvé, čo je potrebné, je nakalibrovať obrazovku, a to tak, že sa snažím perom trafiť vždycky do stredu krížika. Tak, áno, ťuknem na obrazovku. Počkáme, kým nabehne úvodná obrazovka. Berieme exit. Tak. Takže prvé nastavíme pripojenie Wi-Fi. Ideme na túto modrú ikonku do Options. Vyberáme druhú položku Regulatory a nastavíme krajinu. Najlepšie je to cez písmenka, čiže si zapnem alfanumerickú klávesnicu. 4-krát stlačím, píšem ako keby na mobilnom telefóne SMS-ky. Vyberiem S ako Slovakia. Dám Save, OK, krížik. Ďalej ešte raz kliknem na tú modrú ikonku, dám Find VLANs, čiže vyhľadám VLANu, čiže Wi-Fi pripojenie pre PDAčka, je to toto PRAU PU, Connect, dávam Next, Next, Next. Pri položke Encryption vyberám 128 bit web. Next. Tu treba zadať heslo, ktoré vie vedúca predajne. Čiže napíšem ho, teraz opísať nebudem, dám Next, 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 Finish. Čiže nastavil som Wi-Fi pripojenie. Druhé, čo je potrebné, je nastaviť ikonku pre spustenie do A3 softu, čiže kliknem dvakrát na Remote Desktop, vyberám Options. Do položky Computer napíšem TS Farm. Musím mať zapnutú alfu, čo vlastne vidím tuto ako skratku ALP. Napíšem TS Farm 1, vypnem alfanumerickú klávesnicu. Do položky Domain napíšem Pantarei. A do položky Username napíšem PDAčko jeho číslo, toto je konkrétne 41. PDA, vypnem písmena 41. Dám Save As, čím uložím tú ikonu na pracovnú plochu. Túto klávesnicu virtuálne dobre si odložiť takto ďalej, aby nám nezavádzala. Dám o úroveň vyššie, cez túto ikonku, aby som dostal na plochu. Vymažem ten default, cez backspace.
napíšem PDA 41. Na to názve až tak nezáleží, ale aby bol v tom poriadok. Vyberám OK, krížik, ikonka sa nám tu objavila. Potom ešte je potrebné nastaviť skenovací program. Tu sa nám spustil nejaký prednastavený, takže ho vypneme, podržíme na tú ikonku, ten trojuholník s čiernymi paličkami, dáme exit a cez My Device, Application nájdem ikonu ScanVedge. Ak na ňu kliknem, spustila, kliknem, podržím perom na ikonke, vyberám config, setup a enter, aby posielal enter po každom napípaní OK. A PDAčko je nastavené.